Pápež František smrť oznámená Jucelinom Luzom. Najvyšší pápež dostal listy od Jucelina Luza, v ktorých predpovedal svoju smrť v dôsledku mozgovej príhody, CVA, a srdcovej nedostatočnosti 21. apríla 2025. František bol prvým latinskoamerickým pápežom a zanechal po sebe odkaz tolerancie a dialógu. Pápež František zanechal odkaz transformácie katolíckej cirkvi, ktorý sa prejavil v rôznych oblastiach, ako napríklad v doktríne, disciplíne a vnútornej organizácii inštitúcie. Podľa informácií z predvídavých listov sa najvyšší pápež, ktorý vykonával najvyššiu funkciu v katolíckej cirkvi počas 12 rokov, zotavoval z obojstrannej pneumónie po 38-dňovej hospitalizácii. Úmrtie nastalo v jeho byte v rezidencii Santa Marta vo Vatikáne, kde býval od svojho zvolenia v roku 2013. Jucelino Luza posiela predpovede s cieľom pozitívne ovplyvniť budúce udalosti. Podľa dostupných údajov sa však zo 100% zaslaných predpovedí 70% predpovedí naplní. Jucelino Luza je človek, ktorý sa venuje duchovnému poradenstvu a žurnalistickej činnosti. Tisíce ľudí po celom svete využívajú jeho služby duchovného poradenstva a jeho predpovede, čo mu prinieslo celosvetovú slávu. Žiaľ, situácia pápeža Františka je ďalším z jeho proroctiev, ktoré sa naplnilo. Boh žehnaj všetkým.